Nanomash prichádza s úžasnou novinkou a to myhalničkami Stick and Go. Sú to predlepené myhalnice, ktoré vám vydržia až 5 dní. Môžete ich používať za sebou 4 až 6 krát. Aplikácia je naozaj jednoduchá, keďže myhalničky sú už predlepené, iba ich stačí správne aplikovať a výsledok je zaručený. Poďme na to. Teraz vyberajte aplikátorom veľmi opatrne, aby ste si neporušili líniu, kde máte nanesené lepidlo. Vždy, keď aplikujem trs, klieštikmi trošku zatlačím do vrchu, aby lepšie držali. Ja postupujem od najdlhších po najkratšie do kútiku oka a vždy klieštikmi posuniem ten trst do výšky, aby sa lepšie uchytil. Tým, že sú predlepené, naozaj vám stačí len správna aplikácia 2 mm od vnútornej línie. Klieštikmi si potom pozatláčame kompletne celé myhalničky a spojíme ich s tými našimi. Tým sa nám lepidlo prepojí s našimi myhalnicami a dlhšie vydržia. Myhalničky si môžete vybrať z viacerých druhov, preto si určite vyberiete tie, ktoré pristanú vám. Ja som veľmi spokojná, pretože sú veľmi ľahké na oku, krásne otvorili oko a pocitovo ich ani necítim. Ja sa z tejto novinky veľmi teším a myslím si, že budete aj vy. Dajte na moje slova a poďakujete mi neskôr.